Dobrý deň, počúvate podcast rýchlypočítač.sk. Moje meno je Marian Kohn a budem vás prevádzať týmto podcastom. Rýchlypočítač.sk je magazín, ktorý sa zameriava na IT, na informačné technológie. V dnešnom dieli sa pozrieme na tému, čo je to cloud a prečo ho potrebuje aj vaša firma. Žijeme v dátovej dobe a dáta sú na to najcennejšie, čo väčšina firiem má. Najmä ak výstup ich práce sú dáta. Potrebuje cloud každá firma? Architekti, výstup ich práce? Dáta. Výkresy projektantov, to sú tiež dáta. Zmluvy a analýzy vyhotovené právnikmi sú rovnako dáta. Účtovníctvo? Tipnite si. Áno, opäť dáta. Všetci pracujeme s dátami a tie treba niekam ukladať a mať ich k dispozícii. Teraz sa trošku pozrieme na históriu, kedy sa dáta ukladali v papierovej forme a každá firma si viedla svoj fyzický archív. Tie väčšie museli zamestnávať ľudí, ktorí sa starali o archív a keď to bolo potrebné, konkrétnu zložku vybrali z archívu. Neskôr sa začali dáta ukladať na disky počítačov, respektíve na prenosné médiá, diskety, CD nosiče, USB kľúče. Keď nastúpila doba internetu, firmy si začali ukladať dáta na servery, vďaka čomu k ním mali prístup ktokoľvek v rámci firmy, aj keď sa nachádza v inej budove, meste či dokonca v inom štáte. Každý, kto prevádzkuje nejaký server, vie, koľko je s tým práce a najmä nákladov. Aby bol server a najmä dáta uložené na ňom dostupný, treba mať záložný zdroj elektrickej energie pre prípad výpadku. Keďže aj internet zvykne vypadávať, treba mať aj záložné pripojenie na internet. Server si vyžaduje chladenie a to doslova žerie veľa energie. Server treba nastaviť a vyžaduje si aj nejakú tú údržbu. Serverových špecialistov adminov je na trhu málo, preto sú drahí a takmer nikdy nemajú čas prísť sa pozrieť práve na ten váš server. A platiť si serveristu na plný úväzok sa oplatí len veľkým firmám. Čo s tým? Existuje nejaké riešenie, ktoré je menej nákladné a súčasne flexibilnejšie? Samozrejme, že existuje. Tým riešením je cloud. Keď si dáte anglické slovo cloud do slovníka, vyjde vám, že to znamená oblak. My však máme na mysli službu, ktorá vám umožní ukladať a spravovať vaše dáta na serveroch a diskoch firiem, ktoré sa na to špecializujú. Cloudové služby poskytujú priestor pre vaše dáta bez nutnosti riešiť hardware či software. O to sa stará poskytovateľ. Vy máte k dispozícii váš virtuálny disk, ktorý je dostupný 24 hodín denne, 7 dní v týždni z každého zariadenia pripojeného do internetu. Okrem ukladania a správy dát si môžete u niektorých poskytovateľov objednať aj výpočtový výkon, teda procesory, ktoré spracujú vaše dáta a vy nemusíte riešiť hardware. Ak ste napríklad e-shop so sezónnym tovarom a potrebujete väčší výkon na spracovanie objednávok, priplatíte si za výpočtový výkon, de facto prenájom CPU. Po sezóne sa môžete opäť vrátiť ku kapacite, ktorú potrebujete. Je to niečo ako hotel pre dáta. Platíte len za to, čo potrebujete a vtedy, keď to potrebujete. Žiadne servery, žiadne zháňanie server adminov, žiadne riešenie záložnej elektriny a internetu kvôli dostupnosti. Platíte len za kapacitu diskov a výkon procesorov, ktoré práve potrebujete. Pozdáva sa vám to? Neveľmi. Rýchla a ľahká obnova dát do pár klikov. Už sa nemusíte báť, že stratíte USB kľúč alebo cenné dáta na ňom. Z cloudu sa vám dáta nestratia. Ak ich omylom sami vymažete, zo zálohy respektíve z virtuálneho koša ich viete behom pár sekúnd obnoviť. Ak chcete mať 100% istotu, tie kritické dáta môžete mať zálohované aj u dvoch a viacerých poskytovateľov. Čím viac ešte znížite riziko straty vašich cenných dát. Dobrou správou je aj to, že cloudové služby sú omnoho lacnejšie než prevádzka vlastnej serverovej infraštruktúry. Poskytovateľov cloudových služieb je na trhu ako maku. Medzi najväčších patria internetoví giganti ako sú Amazon, Dropbox, Google alebo Microsoft. Samozrejme, každá z týchto firiem ponúka iný rozsah služieb a iné ceny. Google Workspace je bývalý G Suite. Je súbor služieb a aplikácií od firmy Google, ktorý vám umožní pracovať s vašimi dátami naozaj odkiaľkoľvek a prakticky na akomkoľvek zariadení, ktoré má prístup do internetu. Okrem virtuálneho disku máte prístup k aplikáciám ako sú Google Docs, Google verzia Microsoft Office, kde môžete pracovať s textom, tabuľkami, vytvárať prezentácie. Google Meet vám umožňuje komunikovať na diaľku s kolegami, realizovať videohovory, hlasové hovory, komunikovať cez chat, zdieľať obrazovku, nahrávať videohovory a mnohé iné funkcie. Ak máte záujem, môžete si potom pozrieť na našom webe rýchlypočítač.sk prekliky na ďalšie informácie. Firma Microsoft je veľmi známa
najmä vďaka operačnému systému Windows a balíku a kancelárskych aplikácií Office. Každý určite pozná aplikácie ako je Word, Excel, PowerPoint a tak ďalej, ktoré sa priamo inštalovali do vášho počítača a súbory sa vytvárali a ukladali tiež na lokálny disk počítača alebo na USB kľúč. Bude tomu nejaký ten piatok, respektíve rok, čo aj Microsoft sa prispôsobil trendom v oblasti cloudových služieb a aj jeho aplikácie fungujú už aj v cloude. Okrem klasických aplikácií, Microsoft rozšíril svoju ponuku aj o populárnu komunikačnú platformu Microsoft Teams, ktorá patrí aj k mojim preferenciám. Ako virtuálne úložisko a riešenie pre zálohovanie dát, Microsoft ponúka službu OneDrive a na nasadzovanie cloudových aplikácií za službu Azure, o ktorých si napíšeme a povieme v ďalších dieloch tohto podcastu. Dropbox, ak hľadáte záložné virtuálne úložisko pre vaše súbory, Dropbox je ideálnym riešením. Je jednoduchý, prehľadný, rýchly a umožňuje integráciu s virtuálnymi službami ďalších firiem na trhu, napríklad Zoom. Poznám nejedného podnikateľa, ktorému Dropbox zachránil kožu a cenné dáta firmy. A čo ponúka slovenský trh? Okrem svetových gigantov, cloudové služby ponúkajú aj firmy pôsobiace na slovenskom a českom trhu. Tu je zo pár príkladov: Telekom Cloud, cloudové služby od Orangeu, CloudLink od Slovanetu, CloudPro od VNetu, Virtual Data Center od O2. Pre koho sú komerčné cloudové služby nie úplne to práve orechové? Boli by sme naivní, keď sme tvrdili, že cloud je riešenie pre každého a za každých okolností. Kritici cloudu často argumentujú, že prenášaním citlivých dát po internete môže dôjsť ich odcudzeniu. To sa dá samozrejme ošetriť šifrovaním. Téma na samostatný podcast. Viem si predstaviť, že napríklad štátne inštitúcie, ktoré svoje citlivé dáta zveria do rúk iba personálu so špeciálnymi bezpečnostnými previerkami, by určite nešli do komerčného cloudu. To však nevylučuje, aby si štát budoval vlastný cloud alebo jeho obdobu, ktorá bude spĺňať aj tie najprísnejšie bezpečnostné kritériá na nakladanie s utajovanými skutočnosťami. Ak však poskytovateľom cloudových služieb dôverujú banky alebo poskytovatelia zdravotnej starostlivosti, ktorí takisto majú veľmi vysoké požiadavky na bezpečné ukladanie dát, nie je dôvod, aby malá alebo stredne veľká firma nevyužila možnosti, ktoré cloud ponúka. Ukázali sme si, že bezpečné ukladanie a správa dát vašej firmy vás nemusí stáť polovicu majetku, ale za rádovo desiatky eur ročne si dokážete dáta bezpečne a pohodlne ukladať. Ak máte záujem o viac informácií, prípadne články, kde sme sa jednotlivým službám venovali podrobnejšie, napíšte prosím vaše otázky do komentárov nižšie. Alebo nás kontaktujte na info@rýchlypočítač.sk. Dnešným dielom podcastu rýchlypočítač.sk vás prevádzal Marian Kohn. Ak máte záujem o ďalšie podobné informácie, navštívte našu webovú stránku www.rýchlypočítač.sk. Teším sa na stretnutie s vami pri ďalšom dieli nášho podcastu rýchlypočítač.sk.